DJ Zmrďo. V tejto chvíli slávnostne vyhlásim výsledky konkurzu nazvaného Hľadáme mladé talenty. Dovoľte, aby som najprv povedal niekoľko slov. Tak teraz prichádza tá veľká chvíľa. Na toto som čakal. Ešte chvíľka a budem v nebi. Kultúra, vážení priatelia, je vzácna rastlinka, ktorú treba pestovať. Nuž a talent je dar, ktorý sa musí rozvíjať. Tak to už povedz to. Komisia starostlivo ohodnotila všetkých účastníkov, teda toho jedného, ktorý sa prihlásil. Nuž a víťazom konkurzu sa stáva... Omdliem? Ale ešte by som predsa len chcel povedať zo pár slov na tému zradné vody showbiznisu. Teda, ako si... Tak už povedz, kto vyhral. Bože, už som skoro ako Ferry. Ako hviezda by som nemal neslušne rozprávať? Nerád, ale predsa to musím vyhlásiť. Víťazom sa stáva DJ Zmrďo. V ušiach už počujem aplaus publika. Moja publika. Je to ako keby vybuchla bomba. Preboha, čo to bolo? Ale to nič, to iba Piroške praskol implantát. Ja by som sa chcel poďakovať komisii. Ja som šťastný. A sľubujem, že sa vynasnažím. Ručičky boskávam. Poďte už niekam, Piroška vám pripraví zmluvu. Piroška, I love you. Vonku čakajú nejakí novinári, tak neurobte hneď na začiatku hanbu. Spoľahnite sa, novinári. Tak už sa začína kolotoč hviezdy. Ale musím si zvyknúť, čo sa dá robiť. Prosím vás, chodte už. Piroška, prines mi ešte lavor. Zmrďo, I love you. Lola Miše je z Fajn rádia. Má váš konkurs víťaza? Môžete nám ho predstaviť? Áno, iste. Je to trochu zvláštny typ. Nový prvok na scéne a... To som ja? Fíha, naozaj zvláštny typ. Volám sa DJ Zmrďo. To ma neprekvapuje. Čo pripravujete? Najprv by som asi robil featuringy a potom... Ticho, preboha. Vážený, všetko sa dozviete, keď príde čas. Dobre? Môžeme si pána vyfotografovať? Som z časopisu Naše zvery. Hodil by sa nám na titulnú stranu. Nech sa páči, ja som ochotný. Moment. Najprv hádam... Možno si to ešte rozmyslíme. Zaspievam vám, ak chcete. Keby bol niečo, čo sa ti dá zjesť. Ticho! DJ Zmrďa predstavíme oficiálne verejnosti inokedy. Počkajte! Dovidenia! Počkajte, našich poslucháčov by zaujímalo, kedy to bude. Môže prísť k nám do živého vysielania na rozhovor? A ja viem. Už ma nechajte, prosím vás. Mne je už všetko jedno. Ja chcem mať pokoj. Posledná otázka. Na čo vám je ten lavor? Pôjde DJ Zmrďo už zajtra na rozhovor do Fajn rádia? Hlasujte SMS-kou na číslo 0904 14 14 12. DJ 1 pre možnosť pôjde, DJ 2 pre možnosť nepôjde. Najprv absolvuje prípravu u imagemakerov. Je to na vás. Urýchlime jeho kariéru či nie? Hlasujte. A čo na to všetko Ferry? Jeho názor je jednoznačný. DJ Zmrďo.